We feel very happy about the win because we studied them and we worked very hard, and we played well against their strong defense because they had tall and strong players, and we had studied them, and that's why we could win and score and defend their good players. It was very difficult. They started winning the game, and the match was very hard at the beginning, and it was hard at the very end also. But I think we could, just because we studied them so much and we worked so hard this week, we could take the win home. I think the atmosphere was very good because we heard everyone screaming, we heard a lot of people cheering, and that's very beautiful in the sport. That's very important. Yes, I'm so happy because I think that Sokol Poruba is a very, very good team. We study and we see a very, very good players like Chi. And I'm so happy because I think that the team played a very good match. I'm so happy because the atmosphere of the stadium, the people was very respectful with the referees, with my team, and I'm so happy for this. That we stay, keep calm. We need move the ball. We need move the players because they have a strong defense, big players, good, very good defensors, and we need move these players. We can't attack directly, and we need move. And in defense, we need stay a little more up to the line of 6 meters because in that 7 minutes of the first half, we stay in 6 meters only, and they can move the ball very, very easy, and it's bad for us. Players like she can attack with no defense and can shoot and score very easy. Já si myslím, že nezačali jsme vůbec špatně. Vedli jsme 7-4, bylo to podle mě hratelné utkání. Ale porazili jsme se sami hrozně moc spoustou technických chyb. Nedokázali jsme obejít vlastně dostat se před jejich pivotku, vybojovala buď 7-metrové hody, nebo z toho byly góly. V druhém poločase na nás vysunuli obranu a s tou jsme se nedokázali poradit do konce poločasu. 5 gólů za druhý poločas, s tím se jako nedá pomýšlet na nějaký lepší výsledek. Takže celkově bych to zhodnotila, jsme se porazili sami. No. Moc děkuju všem fanouškům, že nás přišli podpořit. Fakt byl, v hale byl kotel, bylo je slyšet. A já jsem si ten zápas užila, ale mrzí mě, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. Budeme to mít ve Španělsku hodně těžké. Podle mě pro každou z nás je toto takové utkání na evropské úrovni jsou zkušeností pro každou z nás. Získáváme tam prostě nové zkušenosti a užili jsme si to všichni ten zápas, i když bohužel to dopadlo tak, jak to dopadlo. No, budeme se muset připravit lépe na jejich vysunutou obranu, protože to nám dělalo fakt problém, a vyvarovat se těch technických chyb a hlavně proměňovat ten druhý poločas. Buď to byly tyčky, nebo jsme drhovali golmanku, takže toto bude asi příprava tento týden. No, já si myslím, keď bychom rozhodli tento zápas, takže za prvé pogratulovat superovi výkonu. Určitě to, co předcházelo ta pověst toho družstva, tak potvrdili 100% u nás. Je to družstvo, ktoré je už viac ohraté na tej medzinárodnej európskej špičke. Tam hráva ďaleko častejšie, jak my. A presne to, čo my sme predpoje sa opierali o hru pivota, s ktorými sme mali spoluprácu s pivotom, kde sme mali dosť veľké problémy s týmto bránením. A nakoniec aj tie spojky hrali variabilne, v pohybe stále. A keď sme ubránili spojky, tak sa nám zase povoľňovali krídla. Hej, takže vstup do zápasu sme mali dobrý, ak to povedal Asisa. A tam, neviem, asi sme sa zlakli, že môžeme nejaký lepší výsledok uhrať. A tam po sebe sme urobili 4 hrubé technické chyby. To nás stálo vyrovnanie. No a myslím, že aj vstup do druhého polčasu sme presne zaspali, sme dostali 4 góly po sebe, aj keď boli 2 alebo 3 metrových hodov. Ale ja si myslím, že čo sa týka toho našeho družstva, tak samozrejme tam pri tej obrane vyšinutej, ktoré hrajú, tak na takú obranu sú potrebné
určitě zkušené hráčky, které hrají veľa a my dneska okrem Sisi, která zahrala dneska velmi dobré, tak nebylo hráčky, která by se bola priblížila tou výkonnosťou, že by bola ťahala a myslím zase, že v takom ťažšom období, keď niektoré hráčky boli dlho zranené, Telosta Andersko ani nemohla ešte nastúpiť dneska, aj keď bola na lavičke. Telosta Desortová, to je jej prvý zápas po trojtýždňovom alebo mesačnom odpočinku, čo bola zranená. Takže je to ťažké potom v takomto zápase konkurovať takýmto vyspelým hráčkám. A v druhom polčase, tak jak tu spomenula si sa, sme zahodili aspoň 7-8 vyložených šancí, ktoré sme si vypracovali, dá sa povedať, čistú šancu. A no to rozhodne sa musí prejaviť na výsledku a super nás aj potrestal. V tej našej lige, aké 4 hráčky sme mali zo základu zranené, hej, a my sme dokázali pobiť Michalovce, hej. Vyhrali sme zápas vo Veseli, hej, tak to sa vôbec nedá úroveň tejto súťaže medzinárodnej porovnať s tou našou ligou, určite.